mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého, nech je s vami všetkými. I s duchom tvojím. Svätá omša je obetovaná zosnulá Mária, Štefan, starí rodičia a Štefan. Drahí moji oltárni spolubratia, tak zhromaždení pri tomto oltári, ako aj spovedníci, ctihodné reholné sestry, drahí ministranti, milí chlapci a dievčatá, drahí mladí priatelia, milovaní mariánski ctitelia, drahí pútnici, milovaní bratia a sestry. Všetkých vás čo najsrdečnejšie pozdravujem a vítam v tejto mariánskej svätyni, kde už takmer 400 ročia prichádzajú aj pútnici k tejto milostivej soche sedembolestnej Panny Márie, ktorú v roku 1634 kardinál Sitovský aj korunoval. A na budúci rok budeme mať 385. výročie tejto korunovácie a tento farský kostol vyhlásil za mariánsku svätyňu. Chcem s osobitnou láskou a starostlivosťou pozdraviť a privítať všetkých pútnikov zo všetkých svetových strán. Osobitne aj tých, ktorí prišli a namáhali sa pešou túrou, ale aj všetci, ktorí ste prišli dnes do tohto Božieho chrámu. Prichádzame spoločne akoby do domu matky. Prichádzame na toto posvätné miesto. A tak, ako to v rodine býva, keď matka slávi svoj sviatok, deti prichádzajú, aby jej zaželal všetko najlepšie, aby si ju uctili a prejavili svoju vďačnosť. I my spoločne, ako deti našej nebeskej matky, prichádzame k nej, pretože dnes slávime liturgický sviatok jej narodenia. Nech teda aj pre nás všetkých sú to požehnané a milostivé chvíle. Prichádzame k matke so všetkým, čo obopína náš život. So svojimi starostiami, bolestiami, trápeniami, krížmi, ale aj so svojimi radosťami a úspechmi. Chcem možno vyjadriť aj svoje osobné poďakovanie aj za dnešný deň Pane Márii. Keď som pred týždňom pozeral počasie, tak na tento víkend hlásili a predpovali dali dážď. Bol som možno moc odvážny, ale obrátil som sa na Máriu so slovami. Ak chceš, aby sme mali sviečkový sprievod dnes, tak musíme mať aj priaznivé počasie. Chcem jej preto aj poďakovať za tento prekrásny čas, ktorý máme, ktorý je ožiarený slnkom, tým z nebies, ale osobitne slnkom Božej spravodlivosti, jej synom Ježišom Kristom. Preto vitajte a osobitne aj spomedzi kňazov chcem privítať aj slávnostného kazateľa, pána farára z Lukáčoviec, magistra Petra Blahovca, ako všetkých aj vás, ktorých zahŕňam aj do týchto svojich modlitieb. Vstúpme do slávenia svätých tajomstiev aj našou ľútosťou nad spáchanými hriechmi, aby sme s nábožným, ale aj radosným a oduševným srdcom slávili túto prekrásnu svätú omšu. Vyznávam všemohúcemu Bohu, vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami, zanedbávaním dobrého. Moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu vždy Pannu, všetkých anjelov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa.
zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Sláva Bohu na výsostiach. A na zemi pokoj ľuďom dobre. Chválime ťa, velebíme ťa, kláňame sa ti, oslavujeme ťa, vzdávame ti vďaky, lebo veľká je sláva tvoja, Pane Bože, Pane Ježišu Kriste, Ty jednorodený Syn, Pána Boh, Baránok Boží, Syn Otca, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Modlíme sa. Milosrdný Bože, uštedri nám svoju nebeskú milosť. A keďže narodenie Spasiteľa z Presvätej Panny bolo počiatkom našej spásy, nech oslava jej narodenia upevní pokoj na celom svete. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh, a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z knihy proroka Micheáša. Toto hovorí Pán. Betlehem Efratský, najmenší medzi judejskými mestami, z teba vzíde zvrchovaný vládca Izraela. Pôvod jeho je od pradávna, od večnosti. Preto ich vydá až do času, kým rodička neporodí. Až potom sa zvyšok jeho bratov vráti k synom Izraela. On vystúpi a bude ich pastierom silou Pána, velebou mena Pána, svojho Boha. A budú žiť v istote, lebo teraz bude veľký až po končiny zeme. On bude pokoj. Počuli sme Božie slovo. Duša mi plesá v mojom Bohu. Duša mi plesá v mojom Bohu. Ja dúfam v Tvoje milosrdenstvo, moje srdce sa teší z Tvojej pomoci. Duša mi plesá v mojom Bohu. Budem spievať Pánovi
oslavovať budem meno najvyššieho Pána. Duša mi plesá v mojom Bohu. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Rimanom. Bratia, vieme, že tým, čo milujú Boha, všetko slúži na dobré. Tým, čo sú povolaní podľa jeho rozhodnutia. Lebo ktorých predpoznal, tých aj predurčil, že sa stanú podobnými obrazu jeho syna, aby on bol prvorodený medzi mnohými bratmi. A tých, ktorých predurčil, aj povolal, a ktorých povolal, tých aj ospravedlnil, a tých, čo ospravedlnil, aj oslávil. Počuli sme Božie slovo. Všetkej chváli najhodnejšia, lebo z teba vyšlo slnko spravodlivosti, Kristus Boh náš. Aleluja, aleluja. Pán s vami i s duchom tvojim. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Sláva Tebe, Pane. S narodením Ježiša Krista to bolo takto. Jeho matka Mária bola zasnúbená s Jozefom. Ale skôr, ako by boli začali spolu bývať, ukázalo sa, že počala z Ducha Svätého. Jozef, jej manžel, bol človek spravodlivý a nechcel ju vystaviť potupe, preto ju zamýšľal potajomky prepustiť. Ako o tom uvažoval, zjavil sa mu vo sne Pánov anjel a povedal: Jozef, syn Dávidov, neboj sa prijať Máriu, svoju manželku, lebo to, čo sa v nej počalo, je z Ducha Svätého. Porodí syna a dáš mu meno Ježiš, lebo on vyslobodí svoj ľud z hriechov. To všetko sa stalo, aby sa splnilo, čo Pán povedal ústami proroka. Hľa, panna počne a porodí syna a dajú mu meno Emanuel, čo v preklade znamená Boh s nami. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Dostaný pán Ferrar, monsignor Dušan Argaláš, drahí spolubratia v kňazskej službe, bratia a sestry, milí mariánski ctitelia, televízni diváci, televízie Lux. Prichádzame na toto pútnické miesto, ako na úvod svätej omše zaznelo, kde už 400 rokov prichádzajú pútnici. Prichádzajú veriaci k svojej matke. A práve dnes, 8. septembra, slávime narodenie Panny Márie. Prichádzame k tejto, ktorá nám je blízka, k tej, ktorej prichádzame s úctou a láskou. Jeden kňaz bol raz zavolaný k staršej žene, aby ju prišiel vyspovedať. Prišiel k nej, nebol prvý piatok, všimol si, že táto stará pani mala nachystané koláče, bola pripravená káva, tak ho vyspovedal
a po svätej spovedi ho ponúkla, hovorí: dôstojný pán, sadnite si ešte, ponúknite sa, ja mám dnes narodeniny. On hovorí: vidím, že máte všetko pripravené, tak určite čakáte vaše deti a vnúčata. Ona hovorí: áno. A on sa jej pýta: aj ste ich pozvali? Táto starenka sa usmie a hovorí: dôstojný pán, ale keď má mama narodeniny, tak nemá pozývať deti. Veď dieťa musí vedieť, kedy jej matka má sviatok, kedy sa narodila. Nepozvala som ich, prídu sami. Ale po chvíľke hovorí: ale na druhej strane majú vlastné rodiny, majú veľa práce, tak asi zabudli. Môže dieťa zabudnúť na narodení svojej matky? Odpoveď môže byť áno, môže ich zabudnúť. A my sa musíme sami pýtať, či tiež niekedy nezabúdame na našu nebeskú matku Pannu Máriu, na jej sviatky. Možno príde sviatok, tento chrám je zasvietený na nebovzatie Panny Márie a my si povieme: dnes je síce slávnosť na nebovzatie Panny Márie, ale nemám čas. Dnes k nej neprídem, dnes sa nezúčastním svätej omše. Príde 8. september ako dnes, narodenie. Opäť si povieme: ani dnes nemám čas. Príde jej mena, alebo 15. september, 7 bolesnej. A opäť odpovedáme: ani dnes, matka, nemám čas, ani dnes neprídem. Príde jej 8. december, nepoškodené počatie, 1. január, Bohorodičky, a možno tie naše odpovede sú: ani teraz nemám čas. Tam zistíme niekedy možno my sami, že tiež nejavíme tú lásku, úctu voči nebeskej matke. Tiež ako by sme niekedy zabúdali. Ale priniesme to k našim pozemským matkám. I tam nemá človek zabúdať. Keď má naša mama narodeniny a pokiaľ nám ešte žije, tak dieťa sa snaží prísť k nej, chce ju navštíviť, poprieť všetko dobre. Pokiaľ už matka nežije, tak dieťa sa snaží ísť aspoň k jej hrobu, zaniesť kyticu kvetov, zapaliť sviecu, pomodliť sa za nesmrteľnú dušu. To sú práve chvíle, kde dieťa zabúdať nemá, kde si má práve spomenúť na svoju matku. Dnešný svet, keď zoberieme, ako by ani úctu voči žene a úctu voči matke nemal. Dnes ako by bola úcta voči všeličomu inému, kde nie voči tomu, čo je posvetné. Ako by už nebola ani úcta voči životu človeka. V apríli sme boli svedkami, a vy, ktorí ste možno o tom čítali, o malého chlapca, ktorý žil v Anglicku a volal sa Alf Evans a bol v Liverpoole. Tento chlapec bol vážne chorý, mal 4 roky. Najhoršie bolo to, že sudca v tomto meste Liverpool rozhodol, že tento chlapec má byť odpojený od prístrojov. Nemá jednoducho žiť. Rodičia sa bránili, je to ich jediné dieťa. Mnohí ľudia mali podpisovú akciu, aby ho zachránili. Ozval sa svätý otec František a dokonca riaditeľka nemocnice Bambino Gesù z Ríma išla priamo do tohto mesta, aby tohto chlapca previezli do Talianska, kde ho budú liečiť. Zašlo to až tak ďaleko, že talianská vláda mu dala italianské občianstvo. Keď prišiel do tohto mesta, aby chlapca previezli, tak tento sudca hovorí: on má síce talianské občianstvo, ktoré ste mu dali, ale má i naše občianstvo a je na území Anglicka. Preto vám ho nevydáme a chlapec bude odpojený od prístrojov. A ho odpojili. Podľa predpokladov tento chlapec mal rýchlo zomrieť. Ale žil 14 hodín, dýchal samostatne. Lekárka, ktorá mala nočnú službu, takto nemohla na to pozerať a hovorí: vedie to, ako by mal zomrieť od hladu, a znova ho napojila na prístroje a dávala mu infúziu. Tá lekárka bola potom prepustená, lebo bolo jasne povedané, má byť odpojený od prístrojov. 24. apríla tento malý Alf Evans zomrel. Vtedy jeho otec napísal na Instagram slova: náš malý Alf dnes odložil štít gladiátora a dostal krídla anjela. Nie medzi nami. Ale zároveň títo rodičia povedali: súd rozhodol, že nám ho zabijú, usmrtia. A nechceme žiť v štáte, ktorý toto rozhodol. V štáte, ktorý zabíja deti, ktorý nepozerá na rodičov, ale sám na seba. Ale v tom apríli sa odohrala aj iná udalosť, v Nemecku. A tam išlo o psa, ktorý sa volá Čiko. Tento pes, kríženec staffordského teriéra a
nemeckej Dogy napadol 56-ročnú ženu, ktorú pohryzol, a zároveň jej 25-ročného syna, ktorý ju bránil. A tento pes mal byť utratený. Vznikla petícia, kde sa vyzbieralo 72 000 podpisov, aby tento pes Číko bol zachránený. A skutočne ten pes žije. Na jednej strane v Anglicku usmrtia dieťa, na strane druhej je zachránený pes. Samozrejme, i zviera má právo na život, i zviera si človek váži. Ale i zákon, ktorý je na Slovensku prijatý, z jednej strany je dobrý. Pes nemá byť vec. Ale nemôžeme ho postaviť nad človeka. Ja sám mám dva psy, ale nemôžem si povedať, sú viacej ako človek. Jednoducho je to zviera. A ak ublíži človeku, tak sú určité zákony, ktoré človeka majú brániť. My keby sme sa preniesli, tak tieto zákony tu nám boli dávno a svet ich odsúdil. Heinrich Boll, nemecký spisovateľ, ktorý zomrel v roku 1984, tak on sám sa vyjadril týmito slovami. Keby som si mal vybrať kresťanstvo, vybrať nejakú kresťanskú farnosť, kde žijú kresťania, i tú najhoršiu, ktorá je na svete, alebo tam, kde kresťanstvo nie je a vládne ateizmus alebo pohanstvo, tak si vyberiem tú najhoršiu kresťanskú farnosť. Pretože Kristus priniesol lásku voči človeku, voči bezbranným. To bolo jeho vyjadrenie a možno keby dnes bol tuná, tak je sám prekvapený. On totiž zažil druhú svetovú vojnu, tento autor, bol v tejto vojne vo Wehrmachte, teda nie v jednotkách SS alebo Gestapo, ale tých jednoduchých, kde museli vojaci narukovať. A videl, čo je to vojna. On sám v jednej svojej knihe píše práve o tom, aké boli zákony. Hovorí, v Nemecku to bolo tak pred rokom 1940, že mentálne postihnutí ľudia, chorí alebo starí, boli usmrtení. Boli im dávané injekcie, lebo nemali žiť. Nemali právo na život. Keď sa na to prišlo, čo robíme, tak prišiel iný zákon a bolo povedané, tie injekcie im dávať nemôžeme, tak ich vyhľadujeme. Nech zomúr od hladu a bude to iné. To boli zákony, za ktoré boli mnohí v Norimbergu súdení a bolo povedané neľudské. Keď sa pozrieme na dnešný svet, tak tie neľudské zákony máme tu na opäť. Opäť sú zákony, ktoré hovoria, že človek, ak je vážne chorý, má byť usmrtený. Dokonca idú tak niektorí ďaleko, že je povedané, i keď sa má rodiť dieťa a narodí sa mentálne postihnuté, i po pôrode môže rodič rozhodnúť, či to dieťa bude usmrtené. A tu vidíme zákony, ktoré naozaj idú proti človeku, kde už človek akoby nemal žiadnu úctu, nemal právo na život. I ten dnešný sviatok narodenie Panny Márie poukazuje práve na to, že ona ako matka ukazuje, ty máš právo žiť, máš byť právo tuná. Za teba sa môj syn na kríži obetoval. On ti dáva tú nádej, aby si žil, aby si dokázal ísť ďalej. Ono istým samotným postihnutým človeka je to zvláštne. Eduard Martin, ktorý napísal viaceré knihy, ktoré sa týkajú a majú názov Neustále o anieloch, tak kniha Anielské sekundy opisuje manželský pár. Mladí vysokoškoláci sa zobrali, zosobášili a čakali prvé dieťatko. Ale vtedy im bolo oznámené a lekár povedal tejto mladej žene, že ich dieťa, ktoré je dievčatko, už vedeli, sa narodí postihnuté. Ale im hovorí, viete, dajte si ho zobrať. Ste mladí ľudia, budete mať ďalšie deti, ktoré budú zdravé, toto mať nemusíte. Dokonca i svokrovci z jednej a druhej strany súhlasili, aby to dieťa si dala zobrať. Ona sa zburila, hovorí, nie. I keď má byť choré, i keď má byť postihnuté, ja si ho nechám. A hovorí svojmu manželovi, vieš, to naša dcerka sa má narodiť chorá, postihnutá. Ale ja to beriem tak, že ona je akoby obálka. Obálka, na ktorú Boh napísal adresu, ale my nevieme, čo v tej obálke je, kým ju neotvoríme. Jednoducho si ju necháme. On sa za ňu hanbil. Keď sa mu táto dcera postihnutá narodila, on ani v zamestnaní kolegom nepovedal, že má dieťa. Dozvedeli sa to neskôr. Nepovedal, je postihnutá, hanbil sa za ňu. Mala aj starších súrodencov, ktorí sa o ňu starali, boli k nej milí. Ale on tento muž, dokonca keď boli Vianoce a Štedrá večera, a žena ju priviedla k stolu medzi svojich súrodencov a k rodine, tak jej hovorí, a na čo ju tu vozíš? Veď tomu nerozumie. Má svoj svet, nechajú v izbe
a nebude s nami večerať. Prešli roky, tento muž vážne ochorel, mal leukémiu. Hľadal sa darca kostnej drene, nemohli ho nájsť, nik z rodiny sa nezhodoval, a jeden lekár, onkolog mu hovorí, viete čo, vy máte tú postihnutú dcérku, vy to síce musíte podpísať, ona nie je svojprávna, aby sme skúsili, či jej kostná dreň sa zhoduje s vašou. A tak to skúsili a skutočne sa zhodovala. Táto dcéra, ktorú nechcel prijať, mu zachránila život. On sám po rokoch pred jedným priateľom sa rozplače a hovorí, vieš, ja som ju nenávidel. Ja som sa za ňu hanbil. Nechcel som ju pri stole na štedrý večer ani inokedy. Ale tá pravda, čo mi povedala žena, sa naplnila. Ona bola tou obálkou, kde bola adresa a nevidel som, čo je v tej obálke. A tam bola práve tá záchrana mojho života. Tú, ktorú som neznášal, tam mi život zachránila. To je niekedy, keď my si myslíme, že je niečo slabšie od nás, že nás nemôže naplniť, že je to zbytočné a povieme si, ten človek mi nič nemôže dať, čím mi môže poslúžiť. A to je práve veľký omyl. Dokázať na toho druhého pozerať zhora a myslieť si, ty nie si schopný. Ty nie si schopný mi pomôcť, ty nie si schopný ma zachrániť. Ono je vždy veľmi dobré, keď máme i blízko človeka, ktorému sa môžeme zdôveriť práve keď nám je ťažko, keď sa človeku nedarí, keď sa má o koho oprieť. To nám práve ponúka Panna Mária. Ponúka nám práve tú svoju cestu, ktorú ona sama ukázala, a tiež aj tej pozemský život nebol v ničom jednoduchý. Tiež tam boli ťažkosti, problémy. My keď si zoberieme samotné ukrižovanie Ježíša Krista, keď naň mu dáva za matku a hovorí, hľa, tvoj syn, a apoštol Jánovi, hľa, tvoja matka, tak si zoberme, že vlastne Panna Mária skončila medzi cudzými ľuďmi. Svätý Jozef už nežil, Ježiš bol ukrižovaný, je tam na nebo vstúpenie, ona zostáva na zemi, ale medzi cudzími. A tiež to tak mohla cítiť, ako by neustalý jej život bol samý problém, samé ťažkosti. Ale bola to práve tá nádej, ktorú nám ona dokázala ukázať, ktorou nás naplňa. I dnes, keby sme prešli pútnické miesta, či už na Slovensku, alebo niekde vo svete, tak oni práve svedčia o tom, čo všetko vyprosila pre svojich veriacich, pre ľudí, ktorí sa k nej utiekajú, ako k svojej matke, ktorí ju neopúšťajú, ktorí sú s ňou, ktorí neustále ukazuje práve tú cestu k svojmu synovi. Človek si možno myslí, že keď sa modlí, sa mu musí neustále dariť a podobne. Viete, v tomto týždni, z nedeľa na pondelok, vo farnosti, kde pôsobím v Lukáčovciach, boli záplavy a niektoré domy zaplavilo, zvlášť jeden dom jednej pani. A naozaj je to zbožná pani. Keď som s ňou v stredu sa rozprával, sme sa stretli pred poštou a samozrejme som sa pýtal, ako to tam vyzerá. Bola nešťastná, plakala, hovorí, viete, pán farér, a vnučka sa ma opýtala, babka, ty sa stále modlíš a prečo ti vytopilo dom? A počkal som, čo ona odpovie, hovorí, ale ja som jej povedala, to neznamená, že keď sa modlím, tak sa mi niečo zlé nestane. Je potrebné prijať ten kríž, že sa prihodí niečo, čím človek neráta. Ale neustále tá modlitba mi pomáha v tom, že aj toto dokážem prekonať. I tí, ktorí sa modlia, a keď zoberieme samotné zjavenia, či už v Lurdoch, tak Bernadetta Subirov, čoho bola uchránená? Tie sa mnohí mohli domnievať, že jej sa bude dariť. Ona bola tá, ktorá rukami hrabala v tom bahne, kde bol prameň vody, ktorá uzdravuje, kde mnohí pútnici prichádzajú. Ale Bernadette Subiru bolo povedané, táto voda, táto masabietská jaskyňa mnohým pomôže. Mnohí tu nájdu zdravie, ale ty nie. A naozaj, Bernadette Subiru bola vážne chorá a to zdravie tam nenašla. Fatima, zjavenie Panny Márie vo Fatime. Tie dve deti, František a Hyacinta, zomreli v detskom veku. Tie sa nedožili dospelosti a tie sa niekto mohol domnievať, videli Matku Božiu, budú tu na dlho, bude sa im dariť. Nie. Jednoducho i tam prišla choroba, koniec samotného života týchto detí. Svätá Tereska Ježišková. Mladá, zomrela ako 24-ročná, a oveľa neskôr sa zistilo, keď jej mnohé sestry hovorili, si lenivá, nedokážeš pracovať, lebo sa ti nechce. A brali to ako lenivosť. Odstupom rokov dnes už sa ví o tom, že ona skutočne pracovať nedokázala, to z toho dôvodu,
že sveta Tereska Žižková mala rakovinu kosti. Obrovské bolesti, kde sa nemohla zohnúť, zametať. Tiež svetica, ale brala i svoje utrpenie ako kríž, ktorý má obetovať, ktorý jednoducho má odovzdať. Svätý Páter Pio, ten od samotnej cirkvi zakúsil tiež rôzne príkoria, kde im bolo zakázané spovedať, verejne slaviť sväté omše a podobne. A keď sa ho raz opýtali, či nenávidí cirkev, či nenávidí pápeža za to, že mu zakázali spovedať slúžiť sväté omše, tak hovorí nie. Ja cirkev milujem, ja cirkev potrebujem. Bol si vedomý toho, že prichádzajú i rany, i utrpenie, i bolesti, nad tým všetkým je niečo viacej. I my, drahí bratia a sestry, keď prichádzajú nám rôzne rany, rôzne utrpenia, je potrebné si uvedomiť, nad tým je niečo viacej. Nad tým všetkým je Boh. V tých ťažkostiach dokážem poprosiť Matku Božiu, aby ma dokázala zmeniť, vrátiť späť. Už ste čítali príbeh jedného rodiny, kde po roku im zomrela matka a po roku, ako to je v niektorých častiach zvykom na Slovensku, tak tie veci potom mŕtvom až po roku akoby sa likvidovali. A i táto dcera robila poriadok, niektoré veci chcela zlikvidovať, ktoré zostali po mame, a našla tam deviatník k matke ustavičnej pomoci. Bolo to obdobie, keď ešte knihy neboli vydávané ako dnes, že si ich kúpime v Spolku svätého Vojtecha. A ten deviatník matke prepísal jej syn, vtedy 18-ročný študent gymnázia, a prepísal ho ručne. Odovzdal ho mame, tam mu poďakovala, hovorí: ďakujem ti, syn môj, a dozadu si napíšem mi modlitbu za teba, aby som sa za teba modlila. Prešlo mnoho rokov, mama zomrela, už rok bola pochovaná, a švagrina tiež prišla i s týmto synom na hrob matky. A táto švagrina hovorí sestre tohto muža a hovorí: v poslednom období sme mali v rodine veľké problémy. Manžel si našiel inú známosť, mladšiu ženu, chcel nás opustiť. Hoci som ho prosila ja, naše dve deti, tak povedal, je to zbytočné. Podal som žiadosť o rozvod, odchádzam od vás, budem bývať s ňou. Vtedy zazvonil poštár a priniesol od teba tento list. Syn ho podáva manželovi a hovorí: otec, tu máš ešte poslednú poštu, ktorá ti k nám prišla, tak si ju zober. Manžel ten list otvoril, začal ho čítať a videl som, že tam je nejaká knižočka. Vtedy sa zodvihol, odišiel preč. Vrátil sa po dvoch hodinách, prichádza ku mne, podáva mi ruku, objíma ma, dáva mi pusu a hovorí: chcem ťa poprosiť o odpustenie a ak môžeš, tak mi odpusti. Sestra mi poslala knižok, ktorú som prepisoval, deviatník od mojej mamy. Vtedy k tomu hru prišiel tento muž a hovorí vtedy sestre: počul som, o čom sa rozprávate, ale vieš, mňa nezmenilo to, že ten deviatník som prepisoval, že som videl svoje písmo. Mňa zmenilo to, čo bolo napísané trasľavou rukou našej mamy na zadnej strane toho deviatníka, toho zošita. A tam boli napísané slova: Matka ustavičnej pomoci, zverujem ti tohto môjho syna, ktorý mi prepísal tento deviatník. Buď mu matkou, keď mňa už tu na nebude. Stojí pri ňom. A keby náhodou zblúdil, ty ako matka ho priveď späť k Bohu a k ľuďom, ktorým patrí. Tam som opäť videl svoju matku, jej obetu v detstve i to, keď už zomierala na smrteľnej posteli, a to ma zmenilo. Ona sa za mňa neustále modlila, aby som ja bol naozaj statočný, aby som dokázal odolávať. A to ma práve vrátilo späť k rodine. Je to i modlitba, drahí bratia a sestry, matky, ktorá dokázala tohto už dospelého 59-ročného syna vrátiť späť. Je to práve to, čo potrebujeme dnes my sami. I vy, čo ste tu na viaceré ženy, ste matkami a máte svoje deti a viete, čo všetko ste pre svoje deti museli obetovať. Zvlášť, keď dieťa malé v noci stávať k jeho postielke, keď je chore byť pri ňom, bdieť, neustále sa on starať. I teraz, keď sú vaše deti dospelé, neustále na ne myslíte ako na svoje deti. Ako na tie, ktoré už majú vlastné rodiny, ale vy ste ich matkami. Vy ste ich 9 mesiacov nosili pod srdcom, živili vlastnou krvou, vy ste im dali život a preto vám na nich záleží. A tiež ako matky viem, že skúsujete bolesť. Možno vám niekedy niekto povie, čo váš syn alebo vaša dcéra niekde povedal, čo vykonal, ako sa správal alebo správala. A to vás ako matku boli. Boli vás práve to,
že môj syn opäť urobil nejakú hanbu, urobila hanbu moja dcéra, nie je všetko v poriadku. Ale odvrhnite svoje dieťa, môže urobiť rôzne chyby, ale to nedokážete. Viete, ono sa hovorí, že najväčším klamárom sú rodičia. A to preto, že môžu povedať, toto mu neodpustím, ale jednoducho, keď príde, odpustíte, príjmete, objímete. Veď je váš, je to môj syn, je to moja dcera, urobil hlúposti, ale prichádza opäť ku mne, hľadá pomoc. To isté s nami urobí Panna Mária. My tiež v živote môžeme urobiť veľa chýb, veľa hlúpostí. Za mnohé veci sa hanbíme, možno nich nevie nik, len ja sám a Boh, a trápi nás to. Ale ona je tá, ktorá nás prijíma. Ona vie, čo si vykonal, ako si sa správal, aký si bol. Ale keď prichádza s tou modlitbou, prichádzaš proti o to odpustenie, tak ťa príjme. Príjme ťa ako svoje dieťa, ako svojho syna, ako svoju dcéru. Práve pri nej dokážeme hľadať my sami tú posilu v našich ťažkostiach a životných krížoch. Prísť k nej, aby nás viedla. Vy ako mariánski cítelia poznáte tú známú modrú knihu Dona Gobiho. A možno ste čítali jeho životopis, ten najnovší, ktorý teraz vyšiel. A nevidel som to ani ja, až keď som to čítal. Že Don Gobi vstúpil k františkánom a mal krátko pred kňazskou vysviackou, keď františkánov odišiel. Jednoducho nedal sa vysvetiť, kláštor opustil. Vrátil sa späť domov, ale otec ho neprijal. Dokonca, keď bola rodinná fotografia, kde bol odfotený on s rodičmi a súrodencami, otec tak tú fotografiu roztrhol, aby na nej práve tento Don Gobi nebol, aby ho nebolo vidieť. Samozrejme, on časom sám si uvedomil určité veci, opäť začal dokončil teológiu a keď mal prijať kňazskú vysviacku, tak prišiel sa za otcom a hovorí, otec, budem kňazom. Príjmem kňazskú vysviacku, je mi ľúto, že som ťa vtedy zarmútil. Otec sa vtedy pousmial a hovorí mu, to je dobre, ale vieš, že tie tvoje kňazské vysviacky sa nedožijem. On je prekvapený a hovorí, ale veď budem vysvetený o 3 mesiace. Vyzeráš zdravo, vyzeráš dobre. On hovorí, nie. Ja som slúbil Bohu, že ak ty budeš kňazom, ja sa toho dožiť nemusím. Ja tu nabiť nemusím. Ja sa z večnosti budem tešiť, že ťa uvidím pri oltári, ale nemusím byť už na zemi. Skutočne on 2 mesiace pred kňazskou vysviackou jeho otec zomrel. A tam práve Don Gobi hovorí, to bola práve tá obeta. Sklamanie so mňa ako zo svojho syna, sklamanie, ako som sa vtedy zachoval, čo som vlastne vtedy robil, ako som žil, ale nakoniec tá jeho obeta bola prijatá. To je práve obeta i našej nebeskej matky, kde ona sama sa neustále prihovára za nás. Utiekajme sa k nej, prosme ju nech našou matkou, nech na jej príhovor naozaj dokážeme prekonávať naše životné ťažkosti a kríže. Amen. Verím v Boha, Otca všeho môžeho, Stvoriteľa neba i zeme, Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vládni Poncia
chlapci, dievčatá, drahí bratia a sestry, milí mariánski ctitelia, narodenie Panny Márie prinieslo radosť celému svetu. Preto v tejto spoločnej modlitbe s radosťou a dôverou volajme k nebeskému Otcovi. Za každou prosbou volajme, pozri na matku svojho syna a vyslíš naše prosby. Pozri na matku svojho syna a vyslíš naše prosby. Nebeský Otče, pomáhaj všetkým veriacim, aby podľa príkladu Panny Márie ustavične žili v posvedzujúcej milosti. Pozri na matku svojho syna a vyslíš naše prosby. Otče, daj spravodlivý pokoj národom na celom svete a na príhovor kráľovnej pokoja im udel bezpečnú budúcnosť. Pozri na matku svojho syna a vyslíš naše prosby. Otče, daj potrebnú milosť všetkým pútnikom, ktorí prichádzajú do mariánskych svätýň a na túto topolčiansku púť a vypočuj prosby, ktoré ti tam prednášajú. Pozri na matku svojho syna a vyslíš naše prosby. Otče, daj, aby rodičia prijímali deti s láskou ako Boží dar a nábožne ich vychovávali. Pozri na matku svojho syna a vyslíš naše prosby. Otče, na orodovanie Panny Márie upevňuj nás vo viere a v láske k Tebe, aby sme zostali Tvojimi vernými synmi a dcérami. Pozri na matku svojho syna a vyslíš naše prosby. Nebeský Otče, Ty si bolestnú Pannu korunoval za kráľovnu neba. Daj, nech sa naši zosnulí, Mária, Štefan, starí rodičia a Štefan, na veky radujú so všetkými svätými v Tvojom kráľovstve. Pozri na matku svojho syna a vyslíš naše prosby. Všemohúci Bože, preúprimnú lásku, ako milujeme matku Tvojho syna, príjmi naše modlitby a na jej príhovor nám daruj všetko, čo potrebujeme pre spásu, skrze Krista nášho Pána.
Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zalúbila Bohu, Otcu všemohúcemu. Milosrdný Oče, nech nám vždy pomáha Tvoj láskavý Syn, ktorý pri svojom narodení neporušil panenstvo svojej matky, ale ho posvetil. Daj prosíme, nech aj nás Tvoj Syn posvetí a chráni od hriechov, aby Ti bola milá naša obeta, lebo On žije a kráľuje na veky vekov. Pána s Vami. I s duchom Tvojim. O hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásotnostné, vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Oče, Všemohúci a Večný Bože. A Teba na sviatok narodenia preblahoslavenej Márie vždy Panny spoločne chváli, velebiť a oslavovať. Veď ona počala Tvojho jednorodeného Syna Duchom Svätým zatvorená a v ustavičnej sláve panenstva porodila svetu večné svetlo Ježiša Krista, nášho Pána. Skrze Neho Tvoju velebu chvália anjeli, kláňajú sa Ti všetky nebeské zástupy, i blažení serafíni Ťa oslavujú spoločným plesaním. Prosíme, dovoľ nám, aby sme Ťa s nimi v pokornej úcte chválili. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesie a zemi, Tvojej slávy, hosanna na vysokiach. Naozaj si Svätý Oče a právom Ťa chváli každé Tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvecuješ všetko a ustavične si zhromažduješ ľud, aby od východu slnka až po jeho západ prinášal Tvojmu menu obetu čistú. Preto Ťa, Oče, pokorne prosíme, lásko, posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme Ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Ježiša Krista, Tvojho Syna a nášho Pána, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával Ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával Ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi,
ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Tajomstvo viery. Svetujú, Pane, zvestujeme, Pánuje zvýznanie, vyznávame, kým nepríde slávy. Preto, Otče, keď slávime pamiatku spásonosného umučenia Tvojho Syna, jeho slávneho zmŕtvychvstania na nebo vstúpenia, akým očakávame jeho druhý príchod, prinášame ti so vzdávaním vďaky túto živú a svätú obetu. Zliadni, prosíme, na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa tvojej vôle zmieril nás s tebou. A všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou tvojho Syna, naplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ústavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali jedinstvo s Tvojimi vyvolenými. Namiesť preblahoslenou Pannou Máriou Božou Rodičkou, s Tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi a so všetkými svätými, ktorí nám ako úfame ústavične pomáhajú svojim orodovaním u Teba. Prosíme ťa, Otče, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi, tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, nášho biskupa Viliama, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Otče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme na veky radovať z Tvojej slávy. V Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Na príkaz nášho Spasiteľa a podľa jeho božského učenia osmelujeme sa povedať. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa nám, meno Tvoje, kráľovstvo Tvoje, prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom,
kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Lebo Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pána, nech je vždy s vámi. Dajte si znak pokoja. Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Nie som hoden, že si vošiel po mňu strechu, ale povedzte vás slovo a došiel.
Thank you.
Modlíme sa. Dobrotivý Otče, Tvoja cirkev ťa zvelebuje, že si ju nasýtil sviatostným pokrmom a s radosťou oslavujeme narodenia Panny Márie, lebo v nej svitla celému svetu nádej na spásu skrze Krista nášho Pána. Môžete si sadnúť, drahí bratia a sestry. Predovšetkým mi dovolte v mene nás všetkých sa poďakovať aj dnešnému slávnostnému kazateľovi, pánu farárovi z Lukáčoviec, magistrovi Petrovi Blahovcovi aj za jeho slávnostný príhovor. Spomínam si, ako pán kardinál jeho eminencia Ján Chryzostom Korec kedysi dával duchovné cvičenia pre svätého otca Jána Pavla II. Aj celú rímsku kúriu. A keď sa vrátil, tak pán kardinál hovorí, že ako ho tam jeden z rímskych kardinálov zastavil a hovoril mu: eminencia, vy ste v tých duchovných cvičeniach nás nie len trošku akože dávali do nebies, ale držali ste nás aj trochu pri zemi, keď ste nám hovorili aj to, čo ste prežili, aj vo väzení, vo fabrikách a podobne, lebo takýto je život. A toto sme možno aj my počuli a cítili aj z tých slov dnešného kazateľa, že z tých aj reálnych príkladov nás nie len znášal do nebies, ale držal aj na zemi. Preto vrúcná vďaka aj za tento reálny pohľad aj na život, na našu nebeskú matku, ale aj našu lásku a úctu k nej. Drahý Peter, príjmi aj od nás túto kyticu ako prejav našej vďačnosti aj za tie milé a zbožné slávnostné slova. Vrúcná vďaka. Zároveň dovolte mi aj medzi nami privítať aj pre nás a osobne aj pre mňa veľkou cťou, že medzi nami je aj správca diecéznej svätyne na Skalke pri Trenčíne, aj môj spolužiak, tu magister Peter Beňo, kde možno to, že viem ako tak ako spievať, aj keď moc neviem, vďačím aj jemu, lebo ma to učil. Čiže vrúcna vďaka, že si prišiel medzi nás a želáme ti, aby aj to, do čoho si sa pustil, to veľké dielo výstavby Putnického aj domu na Skalke pri Trenčine sa ti zadarilo a poviem sám za seba, ako asi aj za mnohých, aj milovníkov tohto miesta, tešíme sa už na požehnanie nového Putnického domu. A zároveň dovolte mi poďakovať sa aj mojim spolupracovníkom, pánom kaplánom, všetkým, s ktorými spolupracujem a máme na starosť aj túto topolčianskú farnosť, aj za ich pomoc, aj pri príprave aj tejto marianskej púte, ako aj tej procesie, ktorú aj budeme mať po svätej omši námestím. Poviem sám za seba, teším sa na ňu a mám také maličké, veľké prianie, aby naozaj krásne vyznela a bola na osoch a potechu nás všetkých. Vrúcna vďaka aj vám. Chcem zároveň pripomenúť, že po skončení liturgických slávení je možnosť zapisovať si netermínované pútne sväté omše, tak vzadu v kostole, v kaplnke ústavičnej pomoci, ako aj zákristy kostola, takisto predajňa spolku svätého Vojtecha, ktorá je vedľa farskej budovy, je dnes pre nás otvorená až do 21. hodiny a zajtra i do poludnia do 12. hodiny, kde je možnosť aj zakúpiť si devocionálie. No a keďže pre niekoho môže byť aj táto svätá omša, svätou omšou s platnosťou aj na zajtrajší nedeľný deň, dovolte mi aspoň v skratke povedať niektoré najdôležitejšie body aj farských oznamov. Chcem pripomenúť, že o týždeň v piatok na Sviatok povýšenia Svätého kríža bude o 21. hodine na Kalvárii tu v Topolčanoch pobožnosť krížovej cesty, na ktorú srdečne pozývame.
V sobotu v tomto nastávajúcom týždni, čiže presne o týždeň, máme slávnosť Sedembolestnej Panny Márie. A tak tu, v tomto našom kostole, budú sväté omše v sobotu 15. septembra dopoludňa o 6., o 8. a o 10. hodine a potom večer o 18.30. Samozrejme, je to aj deň, kedy sa koná národná púť v Šaštíne a ide aj mimoriadny pútnický vlak do Šaštína s odchodom Stopolčian 6.46. Chcem tiež pripomenúť, že na budúcu nedeľu sa v našej diecéze vo všetkých farnostiach pri všetkých svätých omšiach koná zbierka na kňazský seminár. Zajtra sa tešíme aj so sestričkami tu, aj sestier Božského vykupiteľa, pretože majú zajtra veľký deň, kedy v Štrasburgu zajtra popoludne o 14.30 bude blahorečenie jej zakladateľsky Božej služobnice Alfonzy Márie Eppingerovej. Preto blahoželáme k zajtrajšiemu prekrásnemu vášmu dňu a tešíme sa spolu s vami. Farský úrad v Nadliciach pozýva 15. septembra zás do Rajčia na Mechovičku aj na púť z príležitosti slávnosti Sedembolestnej Panny Márie. Tam tiež možno takú informáciu, že na budúci piatok 14. septembra večer o 18. hodine mám z Nitry rozhlasovú svätú omšu v priamom prenose pre Rádio Lumen a jeho poslucháčov. Chcem tiež zároveň už aj dnes poďakovať všetkým dobrodincom a ochotným farníkom, ktorí nám pomohli zabezpečiť aj túto mariánsku púť a zároveň aj tú dnešnú večernú procesiu. A na opravy nášho farského kostola obetovali Bohu známe osoby 50, 100 a 200 eur. Ďakujeme dobrodincom za milodary, ale aj majstrom za obnovu hlavných kostolných dverí, za ukončenie revitalizácie okolo kostola i za záhradnícke práce s tým, že výsadba zelene sa doplní ešte na jeseň a na jar. Chcem vám vás všetkých, ktorým sa to dá, máte chuť, vôľu a zároveň aj nadšenie, aj pozvať aj dnešnej večernej sviečkovej procesie, ktorá hneď následne teraz bude pokračovať. Tu, dozdobenou sokou Panny Márie, pôjdeme celým námestím so štyrmi zastaveniami, so štyrmi pobožnosťami. Tie budú tak, ako bývajú na procesiu Božieho tela, vždy pri jednotlivých sochách, aj ktoré máme na jednotlivých štyroch svetových stranách. Chcem zároveň vám všetkým poďakovať za vašu zbožnú prítomnosť, živú vieru, nadšenie, lásku a aj vzťah v tomto, k tejto mariánskej putnickej svätyni v túto Polčanoch, ale osobitne aj k milostivej soche Sedembolestnej Panny Márie. Preto vrúcna vďaka a Pán Boh odplať vašu aj námahu, vašu vieru, aj ochotu sem prísť. A poprosím teraz pána kaplána, ktorý aj pripravoval aj texty pre procesiu, aby nás informoval aj o tejto procesii. Pochválený buď Ježiš Kristus. Na veky, amen. Milí pútnici, drahí mariánski ctitelia, veľa dôstojní duchovní otcovia, milovaní bratia a sestry, už od pradávna sa radia medzi chválitebné prejavy ľudovej zbožnosti nábožné procesie so sochou či obrazom konkrétneho svetca. Takýto verejný prejav viery má zvlášť v dnešných časoch mnohoraký duchovný i spoločenský význam. Cirkev sa taktiež pri nábožných procesiách vždy inšpirovala rôznymi biblickými vzormi. Tie mariánske, pri ktorých sa nesie socha Panny Márie, zvykne charakterizovať starozákonná udalosť, kedy král Dávid s radosťou v srdci prenášal v sprievode pánovú archu do svojho mesta. Archa bola totiž vždy považovaná za predobraz samotnej Matky Božej. Tak ako starozákonná archa vo svojom vnútri ukrývala a niesla pokrm nebeskej manny, palicu veľkňaza Árona a slovo zákona, tak Panna Mária 9 mesiacov niesla pod svojim srdcom Ježiša Krista, ktorý je živým chlebom, pravým veľkňazom i Božím slovom. Pozbuďme sa preto slovami svätého písma. Keď oznámili Dávidovi, že pán pre Božiu archu požehnáva celý dom človeka i všetko, čo má, Dávid išiel a s radosťou vyniesol Božiu archu do svojho mesta.
Preto aj my v rámci obnovenej tradície chceme navonok prejaviť svoju vieru procesiou so sochou Panny Márie, tejto novozákonnej archy, ktorá sa, ako sme počuli svedectvom kráľa Dávida, viaže na zvláštne Božie zalúbenie a požehnanie. Chceme však spolu s Pannou Máriou nie len kráčať, ale sa aj modliť. Modlitbou preto začneme i završíme našu procesiu tu v kostole, pričom jej sprievod budeme viesť cez námestie so zastaveniami na všetkých svetových stranách. Pôjde o zastavenia najskôr pri soche svätého Jána Nepomuckého, následne pri súsoši Najsvetejšej Trojice, soche svätého Floriána a nakoniec pri soche Imakuláty. Pri prechode od jedného zastavenia k druhému budeme za každým spievať a recitovať desiatok z tajomstiev radostného ruženca. Svätý pápež Ján Pavol II v jednom zo svojich apoštolských listov zdôrazňuje: prechádzať s Máriou cez jednotlivé tajomstvá ruženca je ako vstúpiť do Márinej školy a naučiť sa čítať Krista, preniknúť do jeho tajomstiev a pochopiť jeho odkaz. Aj zosnulý kolínsky arcibiskup kardinál Meissner v rovnakom duchu vysvetľuje: len jediný je váš učiteľ a vy všetci ste jeho učeníci. A Mária je jeho najlepšou žiačkou. U nej môžeme opisovať a ju môžeme napodobňovať. Aj my teda napodobňujeme Pannu Máriu a z ochotou sa učme od tej, ktorú v loretánskych litániach vzývame pod vznešeným titulom Matka Dobrej Rady či Panna Najmúdrejšia. Zároveň pri modlitbe radosných desiatkov potešujme našu sedembolesnú matku tým, že jej sústredeným prednášaním každého zdravasu budeme pripomínať tie slová, ktoré adresoval archaniel Gabriel pri tej najradostnejšej chvíli jej života. Chvíľu, keď sa stala matkou Pána a dobu, kým bola s ním tak úzko spojená, keď ho nosila pod svojim srdcom. Napokon každý desiatok začneme i završíme spevom mariánskeho refrénu svatinskej hymny Ave, Ave, Ave Mária, zdravas, zdravas, zdravas Mária. Popri tom, ako budeme spievať tieto refrény, všetci pozdvihneme do výšky zapálené sviece v našich rukách. Sviečky si môžete odpáliť pri všetkých východoch z kostola. Voľný časový priestor pri presúvaní sa od jedného zastavenia k druhému po odrecitovaní daného desiatku využijeme podľa potreby spievaním piesni z jednotného katolického spevníka. Sprievod sa pri presúvaní usporiada vždy v nasledovnom poradí. Prvý pôjde kríž, vedľa neho dve sviece a mariánske zástavy. Za nimi sa poniesie zástava vatikánska, farská a zástava Slovenskej republiky. Za zástavami bude kráčať ľud v kroji, deti a mládež, ministranti, reholné sestry a potom duchovní. Za kňazmi sa poniesie socha Panny Márie, ktorú budú sprevádzať dve sviece a štyri zástavy aj spolu s deťmi. Za sochou, zástavami a deťmi poprosíme, aby sa zaradili všetci tí, ktorí budú od daného zastavenia k ďalšiemu nosiť sochu, aby sa tak mohli striedať pri jednotlivých zastaveniach. A nakoniec za nosičmi sochy sa zaradí spevokol a potom všetci ostatní. Pri záverečnom príchode do kostola sa celá procesia završí vrúcnou modlitbou zasvetenia sa Panne Márii, spevom hymnu Teba Bože chválime a krátkou eucharistickou adoráciou spojenou so záverečným eucharistickým požehnaním. Teraz kňazi zostúpia pred oltár a všetci spoločne zaspievame strofu z piesne jednotného katolíckeho spevníčka číslo 403 Počúvajte vrúcny hlas. Pochválený buď Ježiš Kristus. Počúvajte, vrúcny hlas, jak
buď pozdravené, lásky najhodnejšie srdce Márie. Zvelebujem ťa, najcihodnejšia svätina Ducha Svätého, ktorému sa zalúbilo zvláštnym spôsobom založiť si v tebe príbytok a na tebe vyliať nevysloviteľné dary a milosti. Buď pozdravené, najláskavejšie srdce Márie. Tebe, ako kráľovnej všetkých srdc, odovzdávam svoje srdce. Príjmi ho a oddaj ho svojmu synovi, môjmu najláskavejšiemu pánovi a spasiteľovi, aby mu slúžilo a ho milovalo. Prečisté srdce Márino, príjmi toto moje pozdravenie i moju účasť na procesi a ubezpeč každého jedného z nás, že si našou matkou, mojou prímluvnicou, mojou ochránkyňou, tak v živote, ako raz v hodine smrti. Amen. Spoločne aj potvrďme tieto naše slová spoločnou modlitbou. Pod tvoju ochranu sa utiekame, svätá Božia rodička, neodvracaj zrak od našich prosieb, pomôž nám núdzi a z každého nebezpečenstva nás vysloboď. Ty, Panna slávna a požehnaná. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Vydajme sa, drahí bratia a sestry, milí mariánski ctitelia, spoločne aj k procesii sviečkovej, kedy chceme si uctiť aj našu najdrahšiu nebeskú Matku Máriu. Ave. Náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami, a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorého si Panna z Ducha Svätého počala. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou,
požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš.
časom keby náhodou.
Ave, ave, ave Maria. Bratia a sestry, milí mariánski ctitelia, teraz nasleduje modlitba farského i osobného zasvetenia sa pre blahoslavenej Panne Mári. Každý z nás môže nasledujúce slova duchu prednášať a tak aj my spoločne pokľakneme a zasvetme sa Mári. Panna Mária, Matka Božia a naša Matka, zasvecujeme sa Tvojmu nepoškvrnenému srdcu v úkone úplnej dôvery v Pána. Ty nás povedieš ku Kristovi, cez Neho a s Ním pôjdeme k Otcovi. Budeme kráčať vo svetle viery a budeme všetko robiť tak, aby svet mohol uveriť, že Ježiš Kristus je ten, ktorého poslal Otec. S ním túžime niesť jeho lásku a spásu až po kraj sveta. Pod ochranou tvojho nepoškvrného srdca budeme ľudstvom zjednoteným v Kristovi. Budeme svedkami jeho zmŕtvychvstania. On nás bude viesť k Otcovi na slávu Najsvetejšej Trojice, ktorú chválime, dobrorečíme a klaneme sa jej na veky. Amen. Svätého
milosti. Ty si neváhal vstúpiť do života Panny. Stal si sa človekom, aby si vykúpil človeka. Ty si zvíťazil nad smrťou a otvoril si veriacim nebeské kráľovstvo. Ty sedíš po pravici Boha, sláve svojho Otca. Veríme, že ako sudca ešte raz príde. Preto ťa prosíme, pomáhaj svojim služobníkom, ktorých si vykúpil predrahou krvou. Vypočítaj nás u svojim svetým vo večnej sláve. Zachráň, Panie, svoj ľud a žehnaj svojich dedičov a spravuj ich, aby vyžil až na veky. Otče, prorečíme Tebe a chválime Tvoje meno na veky, až na veky večné. O svojej láskavosti, Panie, chráň nás v ten deň pred hriechom. Zmiluj sa, Panie, nad nami. Zmiluj sa nad nami. Tvoje milosrdenstvo, Panie, nech je nad nami. Ako dúfame v Teba, Teba, Panie, som dúfal, nebudeme zahambení na veky. Buď pochválená, zvelebená bez prestania.
buď pochválená a zvelebená bez prestania. Buď pochválená a zvelebená bez prestania. Spoločne budeme vzývať: Velebíme ťa, Pane Ježišu, Syn Boží a Syn Panny Márie. Velebíme ťa, Pane Ježišu, Syn Boží a Syn Panny Márie. Velebíme ťa, Pane Ježišu, Syn Boží a Syn Panny Márie, lebo Ty si Emanuel, Boh s nami v oltárnej sviatosti. Velebíme ťa, Pane Ježišu, Syn Boží a Syn Panny Márie. Po Tebe túžili otcovia a proroci a teraz sa s Tebou radujú v nebi. Velebíme. S vierou a láskou ťa prijela po srdce Panna Mária a s radosťou očakávala Tvoje narodenie. Apoštol Ján hovorí: Pri večeri Ježiš vo vedomí, že mu Otec dal všetko do rúk a že od Boha vyšiel a k Bohu odchádza, stal od stola, zobliekol si vrchné rúcho, vzal ľanovú zásteru a prepásal sa. Potom nalial do umývadla vodu a začal učeníkom umývať nohy a utírať ich zásterou, ktorou bol prepásaný. Aj my tak môžeme uvažovať. Pane Ježišu, ďakujeme Ti, že podobne ako pri poslednej večeri, tak i pri každej svätej omši sa zoblíka z vrchného rúcha svojej božskej slávy a berieš si na seba v úvodzovkách ľanovú zásteru bielej hostie. Do nej sa zaodievaš, zastieraš a ukrývaš, len aby si nás mohol jej milosťou obmývať. S úprimným srdcom sa aj spolu s Pannou Máriou klaniame Tebe, Bože, reálne prítomnému v tomto v úvodzovkách ľanovom šate eucharistického chleba. Adorujeme ťa prítomného v tejto ľanovej zástere, ktorá vyjadruje Tvoju neúnavnú ochotu nám poslúžiť. Podobne, ako si Ty kedysi umytím nôh poslúžil tým, čo boli zhromaždení okolo Tvojho stola. A tak pamätajme aj v našich modlitbách na celú Svätú Cirkev, na naše jednotlivé farnosti, spojené aj našej diecéze. Pamätajme na všetko duchovenstvo Svätého Otca, biskupov, kňazov, diakonov i zasvetených, ale aj na celý Boží ľud. Zjednotení v tejto spoločnej modlitbe, modlíme sa tak na úmysel a za zdravie Svätého Otca, pápeža Františka. Otče náš, zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod utrobe Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Sláva Otcu. Pane Ježišu Kriste, vypočuj svätého otca pápeža Františka, svojho námestníka, aby dosiahol všetko, o čo prosí v Tvojom mene od nebeského Otca, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Zvožne, zvoňme kolena.
neba si im dal chlieb, ktorý má z tebe všetkú zlásť. Otlíme sa, Pane a Bože náš, veríme a vyznávame, že Tvoj Syn Ježiš Kristus, ktorý sa pre nás narodil z Márie Panny a trpel na kríži, je prítomný v najsvätejšej sviatosti. Daj by sme z tohto božského prameňa čerpali večnú spásu skrze Krista nášho Pána.